Ahoj Katko, vítám tě tady u nás v Ostravě. Jsem rád, že pozvání přijala Katarína Wolfica a jestli bych tě mohl poprosit, představ se našim divákům, řekni pár slov o sobě. Áno, ďakujem za pozvanie. Ja teda prezentujem sa online ako Wolfica a to je kvôli tomu, že moje rodné priezvisko je Vlková a my sme sa s tým hodne stotožnili ako rodina, že sme boli tak známi ako vlci, aj môj oco Alfa Vlk a tak. Takže už tam niekde na strednej vznikla táto prezývka, takže keby náhodou niekto mal otázku, ale inak moje priezvisko teraz je Meresová a ja vlastne túto otázku nemám rada, pretože robím veľmi veľa rôznych vecí. A mám ja tak vnímam, že si žena so širokým zábierem. Áno, je to tak, je to jeden z tých multitalentov a niektorí sa v tom možno nájdu, diváci. Pretože vlastne je to také, že vlastne všetko viete a pri ničom akoby nezostaneš dlho, vieš. Je to určitý dar. Ja vlastne jednu z vecí, ktorú robím, je načítavam dary a to práve si myslím, že mi dáva možnosť to, že ja akoby som všetkým a ničím. Musela som toto teda prijať v svojom živote, že som ničím, lebo tam padalo ego a akože som ničím, neviditeľná a tak ďalej. Akože že sa úplne nespecializuješ na jednu vec. Presne, a nevedela som sa s ničím identifikovať, alebo som sa identifikovala s tým, čo bolo teraz v mojom živote. Takže na strednej škole to vypadalo tak, že keď som bola s Beatlesákmi, tak som bola Beatlesák, aj s rockermi rocker a tak ďalej. A postupne som začala navnímavať, potom už neskôr, keď som začala sa venovať práci s duchovným rozvojom, že je to vlastne aj dar, že sa dokážem naladiť vlastne na to okolo a to som práve potom využila, takže taká jedna akoby služba, ktorú ponúkam je čítanie darov a pretože ma takisto fascinujú zvieratka a psi, s ktorými som vyrastala, tak robím aj načítanie psieho poslania. A to robím hlavne pretože dneska máme okolo seba hodne nemocných pejskov a mňa to začalo trápiť, že tí ľudia to riešia medicínsky a ono sa potom ten problém opakuje, alebo teda najčastejšie je to tak, že má pes nejaký problém a treba psík môže umrieť, alebo už máme druhého psa a potom sa ten problém vyskytne u toho majiteľa. Ten istý problém, pretože on s niečím pomáhal, ten pejsek a že tomu tí ľudia akoby nerozumejú. Ale všetci chcú vedieť psi poslaní. Ja som sa inšpirovala tým filmom, ktorý, neviem, či si ho videl. Nádherné. Takže práve, jak vlastne tá duša toho psa ide a čo všetko zažíva a že vlastne má tam nejakú misiu. Aj v tom filme, teda on mal dať dokopy nejakú tú rodinu. A takže som to začala načítať a tam sa ukazujú úplne super veci u tých psíkov a oni vždycky, tam mám potom jednu časť toho čítania, kde navigujem vlastne na tú nemoc, alebo môže tam byť nejaká porucha správania toho psa a tam vlastne sa ukáže, čo to je, čo mu vadí a ako treba upraviť tie podmienky v tej rodine, aby sa tam mal dobre ten pejsek. No a na to vlastne musia už potom tí členovia tej rodiny urobiť nejaký krok von z komfortnej zóny a začať meniť seba a svoj život. A to ma najviac na tom baví, že ten psík, ako jemu to je jedno, či ja mu čítam poslanie alebo nie, ale že vlastne je to cesta dostať sa k tým ľuďom, aby oni si prevzali zodpovednosť za ten svoj život a napríklad za emócie, ktoré sa nepriznávajú, majú ich potlačené, ale ten psík to musí niekde filtrovať, lebo on funguje ako taká houba a že to vlastne na seba nasaje. Takže ti lidi za tebou přijdou a řeknou, my máme pejska a řekni nám, proč my ho vlastně máme, nebo jakou roli on tady hraje v té naší rodině? Áno, oni mi väčšinou napíšu ľudia, alebo cez internet sa to dá na mojich stránkach objednať a ja potrebujem k tomu fotku psa, aby som ho videla vlastne, pretože ja keď sa na tú fotku zadívam, tak mne sa on začne akoby hýbať. Ja to volám ako taký Harry Potter, tie fotky, ako Harry Potterovi sa hýbali tie fotky. Takže vlastne, a on mi vlastne už, jak ho vidím, tak už tým správaním mi ukazuje, aj, že niektorý sa začne hneď hráť a vyzývať a niektorý začne teraz vrčať, alebo je tak, že vidím strach a tak. A ja sa potom vlastne dotazujem, mám na to otázky napísané a on potom na to reaguje. Takže dotazuješ toho pejska? Áno, tej duše toho psa, akoby v sebe potrebujem vlastne sa spýtať správnu otázku, tak to robím aj v svojom živote, že keď sa mi niečo dialo, tak napríklad som prechádzala takým veľkým obdobím strachu, keď som žila v Londýne, som sa dostala do takej skupiny dá sa povedať, že mafiánov, alebo neviem, jak to nazvať. A bola som tam fakt aj vydieraná už mobilom. A to bolo husté, jak z filmu. O tom teraz to nebudem rozoberať, ale bolo to obdobie, kedy ja som mala najväčší strach v svojom živote. O svojich blízkych, hej, vydieranie, že niekomu niekto ublíži a tak. Takže ja som vlastne vtedy sa začala pýtať správne otázky. A to bolo, že prečo cítim strach a odkiaľ prišiel. Lebo som vedela, že to nie je kvôli tým ľuďom, že ten strach tam už bol a oni takto pichnú a oni sa zväčší, lebo tá rána tam je.
Takže som sa začala správne pýtať, kde je to jadro, kde to začalo. A s tou otázkou nás to vždycky navedie na tú správnu cestu. Takže aj u tom čítaní ja proste som v takom stave, že viem všetko. Akoby v ten moment viem všetko, ale vlastne není treba nič hovoriť, pretože už to ako viem. Takže preto tie otázky vlastne spresnia tú energiu, na čo sa ja mám zamerať a čo môže pomôcť tomu majiteľovi toho psíka vedieť. Takže preto mám tie otázky, akoby, čo mu ho vlastne oslabuje momentálne najviac, čo treba zmeniť v rodine. Takže tam to potom... Jinak já jsem si teď vybavil, my jsme se vlastně potkali osobně loni v létě. My máme v Chorvatsku jednoho dodavatele, esenciální oleje z Helichrisa a vlastně ty jsi tam byla na dovolené. Ano. Já jsem tam byl na dovolené, ale pracovní, takže tam jsme se potkali a pak si nás navštívila i tady v Ostravě. A vím, že ještě máš blízko taky k videi, dělala si spoustu rozhovorů, takže teď jsme to viděli, když jsme chystali ty mikrofony, že seš profik tady v tomto. Ale teď prosím tě mi prozrať, dobře, děláš spoustu věcí, multidimenzionální žena, nebo talentovaná žena, ale jak to teď se propuje s Bevitem? Aromaterapeutka si nebyla, pokud to dobře chápu? Ne, vôbec a dokonca ako priznávam verejne, že tomu ani akoby alebo že to nemám naštudované, nič o tom ako logicky neviem, ale zase to robím tak, že navnímavam a čokoľvek mi príde, absolútne tomu verím, že tak to je. Takže s Bevitom som sa práve, ak sme sa stretli v tom Chorvátsku, tak tam už mi začala Katarína Soleil hovoriť o Bevite a ja som to vtedy vnímala ako nejaký ďalší ten multilevel, aj u nás sa hovorí pyramída alebo tak, takže ježišmaria, s tým nechcem ani spoločné, takže som to úplne, že ne a teraz to začalo tlačiť z rôznych strán, alebo ozývať sa, volať, z rôznych strán a ja furt, že nie a ja myslím, že som sa asi nejak vtedy registrovala, alebo neviem, či ma registrovala Katarína, ale proste môj účet niekde existoval, ale ja som o tom vôbec nevedela. A potom som riešila to, že potrebovala by som si finančne prilepšiť. Tak som sa ja neviem, ten Bevit a ja, že tak, ale ja nechcem robiť nič, čo nie v súhre so mnou, lebo ja teraz som multilevely nikdy predtým nerobila, ale pamätám si, že raz na vysokej škole som si potrebovala privyrobiť, tak som šla na nejaký inzerát a skončila som tak, že som úplne bez peňazí, vlastne s tým pocitom, že Ježišmaria, nemám ani na lístok na autobus, som išla s nejakou firmou, ale nejaký výjazd autom a chodili sme po rôznych kaderníctvách a prenávali im tam nejaké poukázky na lyžovaní a ja som sa proste pripadala úplne stud, ja som tam nechcela byť, chcela som úplne sa teleportovať preč a nemala som akoby tie peniaze na to, aby som sa z toho mesta dostala naspäť do Brna, kde som študovala. Takže úplne vo mne šli, no vtedy som nevedela ešte, jak to funguje, že vo mne. Negatívna skúsenosť. Veľmi negatívna skúsenosť, takže ja úplne som si povedala, že toto nechcem, nič s tým, nikomu tlačiť, nič. Takže vlastne nie. No a potom som sa začala teda o to zaujímať, ale povedala som si, že ja teda chcem o tom vedieť vlastne, čo sú to za ľudia. Navštívila z nás tady? Presne tak. Ja som ako vedela, že tie produkty budú dobré, pretože som to počula, akoby vnímala som, že to je v poriadku. To ma až tak akoby nezaujímalo, že vlastne, ale tu, keď som vás prišla navštíviť, tak ma bavilo akoby pozorovať to, jak sa to vyrába a všetko, čo si nám k tomu hovoril, pretože to je pre mňa je to tak, že keď niečo vnímam, že je dobré, tak ja už nepotrebujem vedieť prečo. A ja potom som mala často s tým problém, keď som bola konfrontovaná niekým, napríklad mojím mužom, ktorý miluje informácie a potrebovala vedieť prečo, ja, kde. A ja som to nevedela definovať, pretože ja som cítila, že to proste je. A takže tu na tá návšteva u vás mi dala tie informácie potrebné, aby som to mohla ľuďom vysvetliť, áno, pretože už som to cítila. No ale hlavne, prečo ja vlastne s Bevitom, prečo som tu dneska, je to, že pre mňa sa cez Bevit, ja som vlastne tu navnímala to, ako fungujete ako rodina a že som sa tu cítila úplne skvele, že to ako komunikujú zamestnanci medzi sebou, pretože mne tie priestory trošku pripomínali kanceláriu môjho otca, kde som chodila, keď som bola malá. A tam bola úplne iná energia. Takže mne sa to vlastne zrazu akoby prepisovalo ten zážitok toho, ako môže fungovať firma a aké tam môžu byť vlastne vzťahy navzájom. A ako môže vypadať manažer, hej. Lebo ja som hodne tam pomáhala rôzne v tej firme a tak ďalej a stretla som tam rôznych manažerov, kde to bolo takéto ten československý prístup, akože ty a keď niečo urobíš zle, strhnem ti z platu. Čiže ja som potom robila v zahraničí, takže tam toto nefunguje. Tento princíp aj moc, to je taká naša vec tu na. Takže som to tu celé navnímala a to mi bolo sympatické. To ma úplne zavolalo, že je to správne. To, ako vlastne ty žiješ, že vlastne sa sám vyvíjaš, že ideš dopredu, že hľadáš spôsoby, ako byť lepší človek a že napríklad, ja neviem, otužuješ sa a tak ďalej a medituješ a to mi prišlo, to je ono, to proste
Pretože tá firma, to si ty, to vždycky je tak, že čokoľvek robíme, to sme my a ide to s nami. A keď ten na vrchu sa nevyvíja a ostáva v nejakej leveli proste zastavený v nejakom egu alebo v nejakom strachu, tak ani tá firma nemá, akoby sa niekde zastaví na nejakom vývoji. Aj. A bude proste ten človek bude dotlačený, alebo to spadne, celé sa to rozpadne, alebo on bude dotlačený urobiť zmenu. A tu nás som to cítila a mňa to fascinovalo, ten princíp. A ja som si povedala, toto chcem. Ja chcem mať takú firmu, kde to takto funguje. Takže z tohoto môjho nadšenia som teda šla do toho programu a potom, čo som netušila, čo to odštartuje, hej, potom, tak mne vlastne cez Bevit začala prúdiť hojnosť. A mne to vo vnútri sa strašne uľavilo. Mne prišla úplne ako, konečne vlastne mám niečo. Ešte som teda pár mesiacov ako trpla, či to príde aj ďalší mesiac vlastne tá odmena finančná, pretože mne to prišlo s minimálnou námahou, sa mi na účte začali objavovať peniaze, pretože ľudia si cez ten môj účet niečo objednali. Takže a keď mi to už to trpnutie prešlo, že už som prestala kontrolovať, či si niekto niečo objednal, hej, lebo na začiatku som visela na tom webe, samozrejme, tak keď toto celé prešlo, tak mne sa hrozne uľavilo a ja som mohla do tej svojej práce, ktorú robím, ktorá vypadá, že je ako niečo úplne iné ako oleje, pretože hodne pracujem skôr s tým vnútrom a pobyty, semináre, ktoré robím, tak idú akoby do toho seba poznania, aby som povedala. Takže tak ako ja vnímam tie dary duše, tak to je načítanie jedna vec a druhá je vec, aby ten človek to prežil a zjistil sám. Takže to ráda robím. Kdyby některý z našich diváků chtěl vědět, jak tě nakontaktovat, třeba někdo má taky doma pejska a chtěl by něco řešit, máš nějaké stránky nebo nějakou Facebook? Určitě je to wolfica.cz s dvojitým V, tam kamera. Takže tak, určite a Facebook nejaký mám tiež, ale mám ich viac a môže to byť zmetok v tom, takže to je Wolfica.cz. Presne tak. Já si vybavuju, to je vlastně přibližně rok, nebo něco víc než přes rok, co jsi tady byla, jsme se bavili. No. Já jsem ti říkal, v čem ta naše osobní franšíza, v čem je to jiné, ale pamatuju si přesně, že jsem se tě zeptal, jaká částka měsíční by ti pomohla, abys byla více v klidu, a ty jsi mi řekla nějakou částku a já jsem odpověděl, že si myslím, že by to mohlo být i ten první měsíc. Nevím, jestli ty s tomu věřila, ale vím, že nakonec... Asi nie. I keď tak trošku možno som si vrala, nechávam otvorené dvere, hej, že uvidíme. Ale vím, že nakonec to bylo nebo trojnásobně toho, takže to je zase ale spojeno s tím, že to by asi nebylo u každého, že přeci jenom ty jsi online a že už si viděla, co to znamená natočit video a že máš kolem sebe komunitu lidí. Áno. A takisto ešte ďalšia vec, čo to je, pretože to je ďalšie niečo, čo ma zaujal Bevit, je, že tá firma, rodina, ja to berem ako jednu vec, je jedno, či je to firma, alebo hovoríme o rodinnom kruhu, ale aby to fungovalo, to zoskupenstvo ľudí a to, čo spolu tvoria, tak je potreba, aby to všetko bolo v pravde. A aby ten človek stál pevne v tom, kto je, bol úplne v súlade v tom. A vlastne toto bolo to, čo ten multilevel často nerobí, alebo teda sú také skúsenosti, že to cítim ten tlak, že keď niekto mi niečo niekde ponúkal, ja hneď úplne tlak vytvorí protitlak, takže buď keď niekto tlačí, ten druhý začne bojovať s ním, alebo proste ujde, hej? Že vlastne niekto sa zväčší, niekto sa zmenší. Takže toto tu nás som necítila a to bolo super, že som cítila práve tú pravdu, jak vlastne aj akoby tá reklama, alebo ako to funguje, ja teda úplne všade, kde to vidím od niekoho, tak mi to príde, že je to tak, že ten človek to žije, že je v tým úplne proste to má integrované v celom tom živote to, čo Bevit robí. Takže keď niekto propaguje tie produkty, tak je to preto, že ich naprosto miluje a vlastne sám ich používa a žije a vlastne má to integrované v tom živote. Takže vlastne nemusí si robiť reklamu. Ja to tak vždycky hovorím aj v mojich kurzoch, že vlastne tá nová doba je o tom, že my nemusíme si robiť reklamu, my nemusíme niekde chodiť a niečo tlačiť, my stačí, keď to žijeme. A to práve, aby toto vzniklo, tak potrebujeme odbúrať ten strach z nedostatku, čo je strach o život vlastne. Keď ideme hĺbšie do tých strachov, tak je to strach existenčný, strach prežiť. Potrebujeme prežiť, aj úplne základný inštinkt. A to vyžaduje akoby hĺbkovú prácu na sebe. Ale ja vlastne inšpirujem ostatných ľudí aj k tomu, aby treba, keď ich volá Bevit, tie produkty, alebo celkovo esenciálne oleje, vône, s ktorými pracujú, ja to často prirovnávam k esencii duše, pretože pri čítaní duši vlastne darov vždycky pomenujem esenciu duše. A to mi pripomína tie oleje, že každý má nejakú povahu, vlastne niečo, čo nesie. Presne tak. A to vlastne je, akoby vnímam to tak, že skrz všetky inkarnácie to ostáva nemenné.
Hej, to je vlastne, keď sa akoby z toho zdroju oddelí ten kúsok tej duše, vznikne tá individuálna duša, tak má tú esenciu. A potom, keď sa inkarnuje, tak nadobúda ešte ďalšie kvality, čo potom vidíme napríklad v human design alebo astrológii, numerológii a tak ďalej. A to je len moment, kedy ona vošla do hmoty a zapíše sa to do hmoty, hej, do rôzne. Takže potom to telo má nejaké kapacity alebo nejako funguje tu na. Takže to je ako ďalšia vec. Ale tá esencia, presne jak tá rastlinka, ona práve prináša nejaké kvality a vlastne ovplyvňuje tie ostatné rastlinky alebo tých ľudí okolo seba nejakým spôsobom. A máš nějaký výrobek nebo něco, ke kterému se vracíš nebo používáš častěji nebo i při těch kurzech třeba setkáních? Nebo s pejskama třeba? Ja mám, áno, no vlastne najčastejšie teraz bol insect stop, hej, musím povedať v lete, pretože sú všade komáre, takže som používala toto. Ale ja to mám tak, že fakt teraz mám neskutočne veľkú zbierku, už sa mi to tak prerastlo, že som začala robiť teraz workshopy z výrobu parfémov, ale idem celé intuitívne, tak ako to mám ja, že len čuchám a vlastne úplne niektoré vône mám také, že proste musím mať všade na seba, proste stále každý deň a potom trebárs po 2 mesiacoch už nie, už som nasytená a vlastne beriem to tak, že neviem, čo sa deje, vôbec to neskúmam, tá rastlinka niečo mala u mňa predať, niečo poliečiť, niečo poriešiť a vlastne už je to obdobie, prečo vnímam tak, že už ju tak nepotrebujem. Teraz som mal obdobie šalvie ilang ilang úplne od minulého leta, ilang ilang, ten už ustupuje, ale šalvie je tam úplne, že všade a dávam ju mužovi do parfému, ktorý vyrábam, pretože mne príde taká, že z toho muža, keď to cítim na tom mužskom tele, tak to je úplne sa chcem do toho ponoriť. Takže ja som vyrobila teraz taký pánsky parfém, nazvala som ho Šakal. To sme si robili srandu s mojím mužom, že na to urobíme reklamu, jak potom tie ženy idú, vyťahne Šakal. To bola kombinácia toho, že šálvia je Wolfica základ. A Wolfica, to práve. To bola dynamický príbeh. Áno. Ešte muž navrhol, že Wolfičák. Tak uvidím, jak to nazvem. Ale berem to ako takú hru, tie esencie a fakt idem podľa toho, jak to vníma moje telo, pretože aj pri tej práci s energiou, ja začínam používať teraz hodne human design a ten vlastne to je taká mapka tela, kde ti ukazuje, ktoré centra máš zapnuté a ktoré máš otvorené. To znamená, že tam energia ti prúdi dnu do tela. Čím viac centier otvorených, tým väčšia empatia, citlivosť na okolie. No a vlastne tam, keď pracujeme s tou vlastnou energiou a učíme sa rozpoznávať, čo je moje, čo nie, tak takisto vlastne sa to dá prepojiť s tými olejmi, že ja skúsim vnímať nie hlavou, čo som si naštudovala o tom, aký je to olej, takže aj keď ich dávam, tak ja zakrývam, aby nebolo vidno, čo je to za olej, áno, úplne proste len, čo to so mnou robí, áno, čo to vyvoláva v tele, aj pretože my sme tak odpojení od seba, že ani toto nevieme posúdiť, aj že nám tam leze tá hlava, ale keď to prepojíme s tou meditáciou a s nejakou technikou, ktorá nás vie akoby znitřniť, ak sa hovorí po česky, tak potom to vieme navnímať viac, že čo nás volá a využiť vlastne všetky tie rôzne prostriedky, ktoré nám sem na tej zemi Boh vytvoril. A udělala si víc parfému, nebo Šakal je tvoje prvotina? Nie, mám viac toho, deti si robia svoje, to tiež máme také ako hru s nimi, že si vyrábajú podľa toho, čo im vonia, čo sú vždycky samé citrusové vône, deti milujú citrusy. Levandulku, taky. Keď ono je to s deťmi tak, že pre nich ten koncentrát je moc silný, takže oni to na všetko väčšinou povedia nie potom, lebo je toho moc, takže ja to musím tak ako len tak ako preletieť, aby oni nevedeli, že aby zavnímali len malinko tú esenciu. Ale to je taká hra s deťmi, pretože môj syn ten miluje vlastne, keď otvorím tie kufríky, že to mám tak pekne uložené a vlastne hrám s ním pexeso, že on treba, ja mu poviem levandule, on vlastne hľada deje a tak, také rôzne hry hráme ale tie parfémy svoje, tak to som si tiež intuitívne tvorila a potom to bolo tak, že som chcela vytvoriť ten istý a už som vôbec nevedela, čo som tam dala. Asi tak, niekto tak varí, viem, že niekto takto varí, že ako moja mama, ona nikdy nevie dvakrát ten istý recept uvariť. Takže som si to začala spisovat teraz, že vlastně jak to mám. Takže to tak třeba za rok uděláme tady vysílání a ty uděláš nějaký minikurs na inspiraci, jak si vyrobit vlastní parfém. Áno, ja som na tým rozmýšľala, pretože mám tak široký záber, že som si dala, že viem, že keď začnem treba zrobiť aj tie parfémy a tak, že sa to proste uchytí, ale potom si hovorím, že mám na to energiu, pretože mám toľko vecí, že teraz mám svojho kouča osobného a práve to je úplne super, že mi pomáha, že vždycky ja pomáham niekomu a niekto pomáha mne, takže sa viem lepšie zorganizovať a určiť priority a práve pre tých ľudí, ktorí majú tento multifunkčný talent a kto pozná human design, tak sú to väčšinou manifestujúci generátori, ktorí robia väčšinou 10 vecí naraz. A oni ako môžu, ale potrebujú byť všetky tie veci absolútne v súlade s tým plánom tej duše.
A vtedy, tak ako ty máš, Bevid je proste v súlade a to vidíš, pretože to rastie v tom energia. Človek úplne, proste má tú vášeň, hej? To generátory to cítia hodne cez tú vášeň. Takže tam je treba prioritizovať, aby som nešla do toho vyhorenia. S tým pracujeme aj ostatní. Tak jak jsme se trošku bavili, tvoje téma je vlastně to podnikání a to podnikání nové doby, nebo jak to mám nazvat? Vnímam to tak, že mne sa to teraz ako tvorí, že už začínam mať ľudí na asistenciu takých akoby trvalých, takže sa z toho začína tvoriť ako taká firma. Ja už som si hovorila, už mám firmu, som Wolfica. Takže to tak postupne práve vzniká, pretože už nestíham všetko ja a moc rada vlastne dám niekomu príležitosť, že sa rozdelí akoby o tú hojnosť, pretože mne to ušetrí toľko času a energie. Vlastne ti niekto ozve teďkom po vysielaní, že by s tebou chtěl spolupracovať. Áno, tak ja moc rada spolupracujem. Hledáš nejakou konkrétní pozici nebo nějaký talent, který by si to rozšířil? No, ja vlastne ani neviem teraz. Mne to tak samo príde, že sa niekto ozve a potom presne tak, že to preskúmam, keď to je. No a mám treba asistentku teraz a tak. Takže čo som tým chcela povedať je, že keď som treba si riešila dane, moja samozrejme nepríjemnejšia časť dane a teraz všetko to s tým spojené. Takže som si vravila, že by bolo dobre mať niekoho, kto mi s tým pomáha, alebo kto to celé robí. Mne sa to nechce, ja proste zaplatím, nech to niekto urobí. A keď som práve hľadala niekoho na pomoc, tak som presne šla tým princípom akoby Bevid, kde som sa inšpirovala, že by bolo fajn, keby ten, čo robí tie dane, vlastne bol rád za to, čo robím. A potom som mala jedného pána, ktorý to síce nemôže robiť, lebo len mi tak ako asistoval chvíľku s tým prvým daňovým priznaním a on práve mi napísal, že videl som váš web a že hodne sa mi to líbí a že kež by bylo víc takových ľudí. A mňa to tak potešilo a ja, ježiš, to je tak super, že mne robí niekto dane, komu sa páči, čo robím. A hneď som tam cítila ten náraz toho vlastne, že tam je taký energy boost, sa povie v angličtine. A že vlastne zrazu... Presne, a zrazu proste to, čo robím, má akoby väčší dosah. Ja to vidím vždy v energii, že niečo takéto sa udeje a zrazu to pritiahne teraz ďalších 10 ľudí k mojej práci alebo k niečomu, pretože tam je tá podpora vlastne od tých ľudí, ktorí stoja za mnou. A toto je to podnikanie tej novej doby, ktoré ja vidím, že pokiaľ firma nemá takýto základ zdravý, že všetci rozumejú a ťahajú za jeden pro vás a hlavne teda, tak ako vo všetkých vzťahoch je tam tá otvorená komunikácia, že keď niekomu sa niečo nepáči, s niečím nesúhlasí, alebo nemá na to energiu, ale nedovolí si to povedať, lebo musí, tak keď sa to tam začne takto otvárať, tak vlastne sa to čistí a všetko hneď zachodu, vlastne hneď, inak na to je dobrá knižka Minutový manažer, ona síce nie je žiadna EZO, ale vlastne tie princípy sú rovnaké, že keď sa niečo deje, tak hneď to poviem, hneď to urobím, hneď dám pochvalu alebo upozorním a nečakám teraz o týždeň na nejaký meeting, ale hneď sa to čistí. A vlastne takéto zdravé jadro potom neexistuje neúspech. Hej, že vlastne všetci zladia a vlastne spolutvoria. Hej, že vždycky ako vnímam to tak, že tam aj tak ešte teraz sme v takej prechodnej dobe, že tam je dobré, keď je tam jeden človek, ktorý to usmerňuje a drží tú myšlienku. Hej. Často to je projektor, inak aby som si ťa rada naskúmala v human design, čo si za tým, lebo by som to tak typla, že by to mohlo byť. Ale že je tam jeden človek, ktorý má tú schopnosť, akoby, že on trebárs nemá toľko energie, aby všetko robil, ale dokáže držať nadhľad, stojí tam a on vie usmerniť tých generátorov, ktorí proste chcú makať, lebo ich to baví, generátorov baví, keď využijú všetku energiu, ktorá cez nich chrlí. To je takéto a vlastne oni to dajú do tej správnej veci, tak ešte viac majú akoby radosť, majú uspokojenie a to je proste najväčšie také blaho na duši, že to použili. Ale niektorí ľudia nemôžu takto makať, oni práve majú ako ísť menej do tej akce a viac ten nadhľad a usmerňovať, že si to všimnú, že si všimne, že niekto je unavený a ho upozorní, ale ty si trochu oddychni, že ja už to vidím, že máš dosť a on to teraz nevidí, lebo je zahrabaný v tej práci. A všetky tieto princípy, keď sa aplikujú vlastne v tej firme na to, jak to vlastne je, tak je tak zdravá znútra, že vlastne sama rozkvitá ako taký strom. Že odpadajú strachy z neúspechu hneď. Katuš, dívá se na nás spousta i nových lidí, možná většina z těch, kteří se připojili dneska, jsou noví a oni třeba zvažují, jestli s náma začít. Máš pro ně nějaké doporučení, jak by to mohli udělat, nebo jak přistupovat k tomu? Áno, ja som rada, že si ma k tomu vyzval, pretože vlastne ja už dlho plánujem natočiť také video. Ja mám tiež akoby svoj YouTube kanál, ale teraz som ho trošku zanedbávala, lebo som mala toľko vecí okolo, že som nenatočila, ale chcela som práve toto inšpiračné video natočiť o tom, že keď si to všetci prenastavíme tak, že nie sme platení za prácu. Hej, to je podľa mňa ten základ. Ono to vyžaduje u niekoho trošku takú hlbšiu prácu s tými strachmi, ale keď sa do toho pustí a dá si to niekto ako zámer,
že ja chcem byť platený za to, že existujem, že som sa tu narodil a že som taký, aký som. Proste to je jedno, aj keď tomu nerozumiem, čo prinášam, ale chcem byť za to platený a je to v poriadku takto a otvoriť sa tej možnosti a potom vlastne to, čo robí, že ho baví, treba zobaví maľovať alebo robiť kurzy, alebo len proste sa prechádzať, nemusí nič veľkého robiť von a vlastne tá práca, čo my sme si to nazvali, že práca, tak už bude z radosti a nebude poháňaná strachom z nedostatku. Hej. Vidím to na tom svojom, že ja keď mi treba dochádzali financie a ja som si povedala, bože môj, dochádzajú financie, treba platiť škôlku, všetko, tak musím vyrobiť kurz. A vždycky, keď to šlo z tohto, tak to nemalo žiadnu perspektívu. A ani mi nešli tie nápady k tomu, hej, ako keď som v tom flow, tak sa to vytvorí za 15 minút a ďalších pol hodín už sa mi hlásia na to vlastne ľudia, hej, na pobyt alebo tak. Takže to vidím, z akej energie to začalo a čo v tom je otisknuté, áno. A ty děláš, že třeba víkendové nebo i celý týden? Áno, víkendové mi prišlo krátke, robili sme, ale mne prišlo, že nestihneme vlastne, tam sa vlastne tie najlepšie veci začnú diať na ten tretí deň, už je to koniec. Takže robíme vlastne 5-dňové, 4 noci, to máme teraz na Kubasovke, čo každý rok opakujeme, alebo potom týždňové v Chorvátsku. To máme každé leto. A to najdú diváci? Na mojom webe je to všetko. A tam vždycky s niekým spolupracujem, takže a teraz budeme robiť ešte taký úžasný pobyt so Simonou Šormovou, čo bude vlastne na prácu s egom, s tými strachmi rôznymi, lebo ego sú vlastne strachy. Takže to tiež. Ale aby som sa vrátila ešte k tomu, čo by som doporučila, keby niekto chcel, tak práve Bevit u mňa sa stal akoby tým, že to nemám priamo, akoby, že s tým priamo nepracujem, treba s tými olejami, že občas len niečo ako doplním si, na každom pobyte mám zo sebou oleje a vždycky to tam nejakým spôsobom operuje. Ale nejsi terapeutka, ktorá by denne niečo studovala. Presne tak. Takže pre mňa sa to stalo práve ten príliv tej hojnosti a môžem ja pracovať z radosti, že viem, že tam mám nejakú istotu a že moje sociálka zdravotná, všetky tie veci, čo potrebujem poplatiť, že je to postarané. Že o to postarané a ja mám kľud a vlastne potom, keď treba cítim, že som unavená, lebo teraz idem aj do toho obdobia, kedy sa menej tvorí a človek by mal viac odpočívať. Inak ja to aj doporučujem, že pokiaľ teraz má... V zime, ako ročné obdobie. Presne tak, ročné obdobie, tak ako príroda vlastne ide do toho spánku, tak aj my ideme ako viac dovnútra a keď ja mám také doporučenie, že keď má niekto aj nápady, inšpiráciu, lebo ja to mám furt, takže aj v tomto období, ale už som sa naučila s tým pracovať, že si to zapíšem a nejdem hneď do tej tvorby, lebo ma to veľmi vyčerpá. Toto obdobie, tá energia vonka nepodporuje taký rýchly akoby vzrast. Aj potom niekde sa to otlačí a ideme niekde do deficitu. Takže ja si to píšem ako nápady a väčšinou cez tú zimu sa to celé vykresá, urobí sa z toho ten diamant a na jar to môže ísť von. Presne tak. Takže sa som odbočila, to je taká moja špecialita. No ale vlastne pre mňa sa ten Bevit vlastne mi dal túto úľavu. Áno. Takže tam som si to uvedomila, že to je paráda, že môžem byť vlastne platená akoby za to, že som. Lebo ty si to vlastne povedal Ave, myslím, ty si mal jeden rozhovor s Avou a ja som to pozerala. A mňa si tak inšpiroval, alebo si to povedal o nej, ja už neviem, ale proste úplne ma to inšpiroval, že vlastne... že si tam povedal vetu, že tá hojnosť prichádza za celú tú prácu, ktorú ten človek doteraz dal tomu svetu, pretože Ava sa nadrela, aby vytvorila ten projekt a proste, čo všetko ona má za sebou, hej, čo dala a nie. A vždycky mala aj také situácie, čo viem, že teraz to nebolo ľahké, hej, že musela prejsť nejaké náročné skúšky. A teraz proste zrazu prišiel Bevit a ona to akoby aj možno sa bála prijať, hej. My to máme tak, že keď zrazu nám to príde to, čo sme chceli, ako u mňa treba úžasný vzťah s mojím mužom, keď už to tam bolo, tak my akoby súvneme, to je podozrivé, hele, niečo sa deje, to nie je v poriadku. Lebo máme to tak naučené, my sme to nikdy nezažili. Nikdy sme nezažili vlastne bezpodmienečnú hojnosť, že by sme sa nemuseli starať o to. Áno, alebo málo kto z nás to zažil, nehovorím, že všetci. Alebo napríklad vzťah, ten, ktorý je neustále rozkvetá a je tam maximálna otvorenosť a sloboda zároveň. Nie je tam závislosť na lásky druhom. To proste nepoznáme, to sa učíme v dnešnej dobe. Takže vždy, keď je niečo nové, tak máme taký šok a nevieme, ako na to zareagovať, pretože nemáme pripravený program, reakciu, hej. Takže my ju tam vytvárame. A ty si práve povedal, že vlastne si to má ako dovoliť, že je to tá odmena za tú prácu. A zrazu som úplne akoby videla tú zmenu, že tak jo, a vlastne to otvorenie sa tomu. Tak ja som to urobila to isté. Ja, tak jo, je to za to, je to ono. Proste za všetko ešte predtým, čo sme robili už v detstve. Tak za to všetko si zaslúžime odmenu. Výmena energie, to je výmena energie, je to rovnováha, tak to funguje vesmír.
A my stačí len, keď povieme, tak jo, som úžasná a dovoliť si to a ono to začne chodiť z nejakého zdroju, nemusíme skúmať odkiaľ. A Bevit je práve jedna z tých možností, že keby niekto chcel si takto otvoriť a je v súlade s tými produktami, preto ja akoby doporučujem ľudí, aby si to sem prišli navnímať, tú esenciu, aby zistili, či je to v súlade s vašou vibráciou, lebo možno to nemusí byť s každým, ale aby to šlo, že to cítite, že vnímate buď tie oleje, alebo tých ľudí, tu čokoľvek, čo je tam a potom to vlastne skúšať na sebe a integrovať do svojho života. Ta myšlenka na začátku byla taková, aby přesně tato výzva, ať si to vyzkouší, ať zjistí vlastně, jestli by to bylo jejich, jestli by s tím rezonovali. A my jsme chtěli, ať to je zdarma, ať nemusí platit za nějaký balíček nebo něco, ať prostě čistě jenom zjistí si informace, co jsme za firma, jaké jsou výrobky, jaké jsou ty vztahy, jak to funguje. A opravdu, jak říkáš, někoho to nemusí vůbec zajímat, je jinak naladěný, někdo bude zákazníkem, sem tam si něco koupí a někdo zjistí, že to může být jeho příjemný společník, který vlastně, tak jak u tebe není bavit 90% tvého života, je to vlastně někde v pozadí, ale je to příjemné. No to rozhodne, ja som rada, že to hovoríš, lebo už jak som v tom dlhšie, tak mi vypadlo, že vlastne ľudia na toto myslia často a že tam je nejaké musím. Čo musím urobiť? Ano? Že vlastne oni to očakávajú, pretože ten systém je tak nastavený, že len tak ti zadarmo niečo nedáme. Že niečo musíš urobiť, aby si to zaslúžil. Takže tam je práve to, že my už sme urobili v tom živote predtým, lebo všetci sme dobrí ľudia, tu na čo sledujú to video, tak ja viem, že nás 100% všetci sú dobrí ľudia, dobrý človek vo vnútri, v duši. No a že vlastne nie je tam tá podmienka, ako majú ostatné multilevely, že treba sa musí každý mesiac niečo nakúpiť alebo mať niekoľko klientov, ja neviem, lebo nerobila som to nikdy, ale viem, že tam bývajú nejaké, čo sa musí a často to ľudí odradí. A tu nás sa nemusí nič. Ja vlastne z mojej skúsenosti poviem, že ja pre Bevit robím akoby úplne minimum, že občas, keď mám nejaký olej, že to nosím teda na tie pobyty, že proste nechám ľudí, nech sa namažú a navnímajú a že to prepojím s tou meditáciou, lebo cítim, že táto bylinka tu na niečo môže spustiť. Ale nebo když řekneš zase do videa, když ty máš ty posluchače, tak, takže to... Áno, občas som spomenula C60, lebo to som na tom fičela minulé leto, som ju hodne jedla, takže o tom, a pretože napríklad ja C60, kto nepozná, tak je to vlastne uhlík, ktorým 60 atomov uhlíka na seba viazaných, že v tvaru fotbalovej lopty a my sme to práve s kamarátkou Alchymilkou začali skúmať, pretože vlastne spolu tvoríme pobyty, kde pracujeme v kvantovom poli a vlastne sa tam prenastavuje ten náš systém, tá naša bunečná pamäť a všetko vo vnútri a aktivujú sa, pretože my sa vieme sami uzdraviť, len sme proste tak zablokovaní, že to máme úplne zastavené. Takže nám ide o to, že skrz strávu, pohyb a mysel vlastne preprogramujeme to telo. A práve my akoby hovorí sa, že prechádzame, že sme teraz uhlíková báza, všetky naše tela je uhlík a vlastne my teraz prechádzame do fázy kryštalickej. Áno, preto teraz všade sa kryštály nakupujú vo veľkom, ja s nimi samozrejme pracujem. No a my vlastne prechádzame do toho obdobia kryštalického, že akoby nám kryštalizujú tela doslova. A deje sa to práve aj v tej prírode, že napríklad začal kryštalizovať ruženín, ktorý nemá takú štruktúru vlastne, ale zrazu proste už sa začína nachádzať takýto. Takže je to vidieť všade. A naše telo prechádza tým procesom a keď sme potom to prepojili, lebo Alchymilka rozumie viac tomu telu, orgánom a tak práve vravela, že ten tvár je práve tá kryštalická, akoby, že kryštál, keď rozoberieme pod mikroskopom, tak to nejak akoby vypadá, takže je to, že to vlastne všetko súvisí, hej, že to podporuje ten prechod. Som si tak my ako pre seba, my akoby vlastne moc som si nenaštudovala akoby z tej vašej strany o tom, proste som jedla a skúšam, čo to robí so mnou a v našej práci. Já jsem velice rád, že jste tady byla, že jsme mohli více tém tady probrat. Dokonce i ty si říkala, že bychom někdy mohli dělat slavnost Bevit, takže to i Ava to tady říkala. Ano, festival. Festival, takže teď už tady máme velký posefek, tak třeba někdy tady bude hudebníci a sejde se nás tady větší množství. To už je, takže já už to vidím v té jiné časové sféře, že už se to děje. Fajn, takže děkuju moc, jsem rád a těším se někdy příště. Děkujem, Maja.